Vitajte pri sledovaní dnešného experimentu. Dnes si ukážeme, ako vytvoriť ilúziu priestorového videnia. Obrázky, ktoré uvidíte, vystúpia z vášho monitora a nebudete veriť vlastným očiam. Ilúzia, ktorú vytvoríme, bude takmer dokonalá. Budeme k tomu ale potrebovať analytické okuliare. To sú okuliare, ktoré majú na každom oku iný farebný filter. Ako okuliare pracujú? Sledujte nás. Okuliare majú červenú a bledomodrú fóliu. Ak sa pozriete cez červený filter na bielu plochu, uvidíte ju červenú. Je to preto, lebo sa vo filtri pohlcujú všetky farby okrem červenej. Tá cez filter prejde. Podobne je to s druhým filtrom, ktorý prepúšťa len bledomodrú farbu. Ak bude na bielej ploche červené písmo, cez červený filter ho neuvidíme. Bielu a červenú farbu totiž vidíme na červeno. Podobne je to aj s druhým bledomodrým filtrom. Pozrime sa teraz na obrázok, na ktorom sú dva farebné kruhy, ktoré sa prekrývajú. Jeden kruh je červenej farby a druhý bledomodrý. Miesto, kde sa kruhy prekrývajú, je vyfarbené na čierno. Ako uvidíme tento obrázok cez červený a ako cez bledomodrý filter? Ak červený filter priložíme na obrázok, na naše prekvapenie červená časť obrázka zmizne a zostane tam iba čierny kruh. Ak na obrázok priložíme bledomodrý filter, zmizne zase bledomodrá časť obrázka a zostane tam iba čierny kruh. Vidíme teda cez farebný filter oboma očami ten istý čierny kruh? Odpoveď nie, nie. Dokážeme to týmto experimentom. Na dva úplne rovnaké obrázky položíme okuliare. V oboch prípadoch vidíme čierny kruh. Kruhy sú však posunuté, každý na opačnú stranu. Každé oko vidí niečo iné. A to je základom priestorového videnia. Spomeňte si na náš predošlý experiment s modelom oka. Pri pohľade na blízke predmety sú obrazy pre obe oči veľmi odlišné. Pri pohľade do diaľky viac podobné. Vráťme sa však späť. Každé oko vidí vďaka farebnému filtru iný kruh z obrázku. Čím bude bledomodrý a červený kruh vzdialenejší od seba, tým sa nám bude javiť čierny kruh bližšie k nám. Čím viac budú kruhy bližšie k sebe, tým viac sa nám bude javiť kruh vzdialenejší. Vytvorenie komplikovanej trojrozmernej scény by bolo ručne veľmi namáhavé. Preto sme si pomohli softvérovým nástrojom 3D Journal Free. Program si môžete stiahnuť z adresy, ktorú vám uvedieme v záverečných titulkoch. Umožňuje veľmi jednoducho vytvoriť priestorový 3D obraz. Na vytvorenie obrázku potrebujete najlepšie digitálny fotoaparát, ktorým urobíte dva zábery tej istej scény. Pri druhom snímku však musíte fotoaparát posunúť o 7 cm ďalej. Prečo o 7 cm? Práve toľko sú vzdialené naše oči od seba. Vďaka tomuto posunutiu vidí každé oko trochu inak. Začnite s fotením nehybnej scény a výsledok je zaručený. Fotenie pohyblivých objektov, zvierat a malých detí neodporúčame. Fotografie uložte na disk a spustite program 3D Journal Free. Pomocou tlačidiel na pravej strane načítate pravý aj ľavý obraz. Priestorový obraz vytvoríte kliknutím na tlačidlo Vytvor 3D obraz. Obraz uložíte tlačidlom Ulož 3D obraz. Pomocou šipiek môžete modrý aj červený obraz posúvať bližšie aj ďalej od seba a tak 3D obraz doladiť podľa svojich predstáv. V zaškrtácom políčku môžete dokonca zameniť pravý a ľavý obraz, ak ste sa pri načítaní pomýlili. Prajme vám veľa zábavy pri experimentovaní. Na záver si pozrite 3D zábery, ktoré sme sami vytvorili. Nezabudnite pri pozeraní na okuliare.
Odporúčame vám pri každom obrázku zastaviť váš videoprehrávač a chvíľu počkať, kým sa dojem vytvorí. Ak sa dojem priestoru nevytvorí, skúste si naše video pustiť v HD kvalite. Inak chyba nastala pri konverzii do formátu, ktorý YouTube používa. A to je už naozaj všetko. Dovidenia.